Ahojte, moje meno je Mikias Tesfaye a pochádzam z Etiópie. Narodil som sa v Addis Abeba, čo je hlavné mesto Etiópia. A prišiel som na Slovensku, keď som mal 10 rokov. Dôvod, prečo som prišiel na Slovensku, bola rodina, keďže môj otec študoval na Slovensku potom, ako dostal štipendium na veterine. Po niekoľkých rokoch sa usadil, vytvoril podmienky pre rodinu a tak sme prišli aj my z Etiópie za otcom. A vlastne odvtedy žijem na Slovensku, venujem sa marketingu, športovému marketingu a plus sa venujem aj DJingu, takže hudba musí byť stále sa musí hrať v domácnosti. Deň Afriky, keď som bol v Etiópii, ešte som to nepoznal, ani som nepočul o tom, ani neviem o tom, či sa vôbec organizuje. Možno určite niekde v Afrike, hej, ale ja keď som bol v tom čase, tak absolútne som nemal šajnu o to. Takže prvýkrát som sa stretol s Deň Afriky tu na Slovensku minulý rok. Ľudia, na Deň Afriky by ste mali preto prísť, lebo je to jedinečná šanca sa stretnúť s ľuďmi z rôznych kútov Afriky, dozvedieť sa priamo od ľudí, ktorí tam žili, respektíve sa aj vracajú, aj žijú. Takže informácia z prvej ruky. Možno, že ochutnáte aj nejaké špeciality z africkej kultúry, čo sa týka jedla, a určite ja vám namiešam tú najlepšiu hudbu z aktuálneho výberu z africkej tvorby z rôznych kútov, ja neviem, Angola, Kenia, Etiópia, Egypt či Sudan. Takže teším sa na vás.